Teraz obrovská chyba vzadu. To zastavilo na tyčke. Ahojte sukulenti, vítajte pri 15. dieli nášho španielsko-afrického alebo šparockého dobrodružstva s Udemelijou. Turnaj sa pomaličky blíži. X Succulent X Cup už tento víkend. Nezabudnite si ho naladiť a pozrieť sa na to, ktorá krajina má toho najlepšieho manažéra. Či Česko, či Slovensko. Ale naspäť do našej UD a Reality. Takto dopadli zápasy mimo kamery. Ako som slúbil, vraciame sa na duel proti Péčku Kádizu. A mám pre vás taký maličký slup. Ak sa nám podarí zdolať Cádiz B o 3 a viac gólov, tak si dáme na toto video aj zápas proti Madridskému B. Uvidíme, ako to dopadne. Naposledy sme sa my videli, bol to tento dvojzápas, kde sme dostali 6 gólov a dali 1 jediný, nebolo to veľmi pekné video. Po ňom sme sa celkom dostali naspäť na koňa, aj keď to nebolo také jednoduché, ako to vyzerá. Algeciras sme porazili 3-1, princ Dube hneď v prvej minúte otvoril skóre, potom sa k nemu pridal náš stoper Hernández a naše falošné krídlo Mezala González. Vyhrali sme teda 3 nad dobrým súperom. Toto bolo pekné víťazstvo. Potom prišla táto remíza proti San Fernandu, ktorá asi nemala byť. Aj Gamboa zahodil pokutový kop. Nedá sa povedať, že by sme boli lepší tým, ale tabulkovo sme boli lepší ako San Fernando. Nemal ani dobrú formu náš súper pred týmto duelom, ale bohužiaľ napriek tomu, že sme viedli A 1-0, aj 2-1, nedokázali sme udržať to vedenie. Ale dobrá správa, Chavi Vasquez dal gól konečne ten záložník, hlavý záložník, ktorého som priviedol do týmu ako jednu z potenciálnych veľkých hviezd a nič nehral, sa gólovo presadil. Potom prišiel zápas proti Arenasu v, pohári a pozrite sa, kto dal dva góly. Chavi Vázquez, dva góly v 46. a 52. minúte otočil duel, v ktorom sme prehrávali 1-0 s týmom, ktorý bol pod nami. Že opäť to nebol žiaden presvedčivý výkon. Klub, ktorý je o ligu nižšie, bol v prvom počase oveľa lepší, ako sme boli my, ale našťastie sme zvrátili priebeh tohto stretnutia. No a môžete tu vidieť takú maličku červenú bodku Chavia Vaskeza, že je zranený. Takže zopakujme si to. Chavi Vaskez nič nehral. Potom má za sebou prvý gol, debutový gol v našom drese. Potom má za sebou duel, v ktorom dal 2 góly. Čiže dokopy 3 góly v posledných dvoch dueloch, konečne dobré hodnotenia. Na ako dlho sa zranil Chavi Vázquez? 9 mesiacov. V tejto chvíli je to 4 až 7 mesiacov. Už prešli asi 2 mesiace, odkedy sa Chavi Vázquez tak nepekne zranil, ale poškodil si krížové väzy. A bohužiaľ, hráč, ktorý sa konečne začal preberať, ktorý konečne začal hrať dobre, je mimo skončil. V podstate túto sezónu si už nezahrá, tú budúcu možno úvod ešte vynechá, ale potom by sa mal vrátiť do našej zostavy, ale je otázka, čo s ním. Padla mu odvaha, určite mu ďalšie atributy budú padať kvôli tomu, že laboruje tak dlho so zranením. Neviem, je to smutné, konečne dobrý výkon, ale prišlo do toho teda takéto nepekné zranenie, Napriek tomu, že sa nám zranil Vázquez, sme ďalší duel zvládli. Vyhrali sme 2-1, síce opäť to nebolo úplne ono, najmä prvý polčas bol taký kostrbatý, ale v druhom polčase sa nám podarilo dať gól a vyhrať 2-1, ale presadili sa naši stoperi Hernández a Ovona, takže nie je moc ideálne. Viacero našich hráčov nehralo dobre, ako som spomínal, tie krídelné oblasti vpravo aj vľavo boli trošku tragické, iba občas niektorí hráči zahrali dobre, Takže ako nám sa otvorilo prestupové okno 4. januára, tak k nám prišlo viacero posíl, najmä na tieto kraje, ale zároveň nám prišli aj nejaké posily do stredu ihriska. Pozrieme sa na ne, ale najskôr si ešte dokončíme sumár týchto zápasov. Potom prišlo druhé kolo španielského pohára s druholigovou Fuenlabradou. A aj keď to prvý polčas nebolo až tak veľmi vidieť. Prehrávali sme už 2-0, ale super nebolo toľko lepší. Potom sa im vylúčil hráč, Stefan Bia dostal v 21. minúte, čiže viac ako hodinu hrali, o jedného menej. TVS z priameho kopu znižil na 1-2 a do, na druhý polčas, do šatní, pred druhým polčasom sme išli za celkom priaznivého stavu, ale v druhom polčase bolo vidno, na čo máme a na čo nie. Napriek tomu, že Fuenla Bráda hrala o desiatich, bola lepšia v každom jednom aspekte hry, či krídla, či stred, či obrana, či útok rozobrali nás, pridali ďalšie dva góly a porazili nás 4-1. A ono to aj zodpovedalo tomu, že tie naše výkony nie sú úplne bohviaké, ale aspoň získavame, získavame výhry. No a potom prišiel dôležitý zápas proti Herkulesu, kde sme zvíťazili 3-1. Znova viedli sme 1-0, super sa dokázal vrátiť do zápasu, vyrovnal na 1-1, ale v druhom polčase na TV z pokutového kopu naštartoval a princ Dube pridal ako striedajúci žolík gól na 3-1, čím tak trošku poistil a Našťastie sme sa v zábere nemuseli báť o ten výsledok. Získali sme teda 3 body a vďaka tomu sa v tabulke nachádzame na 4. priečke s rovnakým počtom bodov ako 5. Kordoba. 3 body strácame na 3. Lugo. Trošku sme odskočili s vyšným tímom, ktoré nie sú na tých playoff miestach. Môžeme si teoreticky dovoliť raz zaváhať, ale je to tu stále veľmi tesné. Takže nesmieme veľmi veľa bodov strácať, musíme vyhrávať zápasy, ako je napríklad dnes duel proti Kádizu Bčku, takže dnes určite očakávame víťazstvo, potom je tu zo pár ťažších zápasov, zo pár ľahších, na to všetko sa pozrieme potom. Poďme si teraz predstaviť posily, ktoré k nám prišli, no a jedno z tých mien ste už mohli zaregistrovať v rámci tohto videa, keď som spomínal, že sme viedli 1-0 nad som ten gol dal hráč s menom Godwin Agbevor, ktorého ste v našom drese zatiaľ nevideli, ale je to nová posila v našom týme, tak si poďme postupne predstaviť všetkých hráčov, ktorí k nám prišli. Začneme práve Godwinom. Ako som vravel, šialene potrebujeme zlepšiť kraje našej hry. Aj s tým zámerom do nášho týmu prišiel na pôročné hostovanie Godwin Agbevor. Jeho zmluva vyprší až o ďalší rok v decembri, takže teoreticky, ak sa nám bude páčiť, môžeme s ním predlžiť hostovanie ešte si úplne nie som istý, jeho kvalita je len 2,5 hviezdičky, ale má celkom slušný potenciál, uvidíme ako sa bude u nás vypracovávať, má už aj štart v mládežníckej reprezentácii, platíme mu len tých 975 eur mesačne bez žiadnych ďalších poplatkov, v rámci pravej zálohy by mal byť na úrovni Binuho a Pokun ale teda videli sme formu Pokun Gesana, to je otras, to sa na tom nič nezmenilo, stále hral zle. Modunyang je celkom dobrá možnosť, ale nie je to taký ten čistokrvný pravý záložník, takže preto prišiel Godwin a aj sa mu podarilo hneď v prvom dueli skórovať hodnotenie 7,9 myslím, že som ho už nechal nastúpiť aj predtým ale bolo to príliš krátko, tak nie nakoniec som ho nedal na ihrisko v tom poharovom dueli ale teda nastúpil od začiatku a odohral celý duel proti Herkulesu s veľmi peknými štatistikami takže Godwin by mal byť celkom slušná posila minimálne na túto polovičku sezóny. Rozhodneme sa, čo s ním bude. Jedná sa o 19-ročného hráča, čiže ten potenciál, naplniť svoj potenciál tam určite je. Nepovedal som na, v úvode videa, že som posilnil najmä naše kraje. Eh, asi som klamal, pretože Godwin Agbevor je jediný, kto posilnil naše kraje. Bolo tam viacero hráčov, ešte s niektorými aj jednám, ktorí by mali prísť na tú ľavú stranu, kde takisto Krúzovi odišla forma, aj e, náš ľavý záložník IRD, ktorý je u nás na hostovaní z Atletika Madrid, postupne vypína. Teraz tam budem skúšať e, Takahashiho na ľavej strane zálohy, nie obrany. Uvidíme, ako sa im tam bude páčiť. Ale teraz snažím sa vyriešiť ešte čo to na tých krajoch. No ale poďme sa teda pozrieť na zvyšok hráčov, pričom každý jeden z nich je stredný záložník. Dokonca sme za jedného minuli peniaze. 30 tisíc, ale je to tam rozdelené na klauzuli. Aba Samari, my mu zaplatíme, takto to môžete vidieť, v splátkach mu dáme tie peniaze za ňoho, 5,5 tisíca každý jeden rok, čo by sme veľmi nemali pocítiť. A okrem toho je tu zo pár ďalších bonusov, 30 tisíc, keď odohrá 50 duelov za nás, ako nám sa dostane do reprezentácie, dostane ďalších 16 tisíc, pokiaľ dá 50 gólov, čo je nepravdepodobne, dostane ďalších 16 tisíc. Nahádzal som tam veľa tých klauzul, aby ten klub Accra Alliance prijal aj nižšiu okamžitú platbu, lebo som si nemohol dovoliť zaplatiť za neho pôvodne chcel nejakých 100 tisíc, takže to veľmi nešlo, ale takýmto spôsobom sa mi to podarilo posunúť čo najnižšie, ako to len šlo. A teda príde k nám, prišiel k nám už Aba Samari za relatívne smiešnú sumu. Poďme sa rovno na tohto hráča pozrieť. Jedná sa o stredného záložníka 18-ročného Ghanského reprezentanta 20 rokov. Myslím si, že celkom slušný talent opäť len 2,5 hviezdičky kvalita, ale potenciál možno až na 5. Dvojciferné čísla v mentálnych atribútoch to veľa našich hráčov nemá, trošku horšie fyzické, aj keď teda zrýchlenie 14 je slušné, aj rýchlosť 13 je to rýchly hráč. Výdrž 9 je trošku horšia, bude hrávať ako stredný záložník na podpore a tamto výdrž naozaj treba, tak to je niečo, na čom budeme pracovať. Technické atribúty opäť celkom slušné, tam, kde to potrebuje, záložník na stredný záložník na funkcii podpora, tam má tie čísla veľmi vysoké, jedine technika je trošku slabšia, ale je to modrou, čiže nie je to ten primárny atribút, ktorý potrebuje Abbas a myslím si, že ako náhle ho zapracujem do týmu, tak by mohol byť jednotkou na tej pozícii stredného záložníka. Bude sa byť s Castillom, ktorý má celkom dobré výkony, má vysoké priemerné hodnotenie a Abbas Samarič zatiaľ dostal príležitosť ako striedajúci hráč v jednom dueli, tak len 6,6, ale je to mladý hráč, bude to podľa mňa chvíľku trvať, kým sa oťuká, no ak sa bude kontinuálne zlepšovať, tak by mal každú chvíľu predčiť Kastia a zabezpečiť si miesto v základnej jedenáctke. Hráč, ktorý k nám prišiel na voľno a berie strašne málo peniazy na to, ako má kvalitu, bol som prekvapený, je Ronej, prišiel k nám z Čapeko ktoré hralo séria v najvyššej brazílskej súťaži, ale toto bola práve sezóna, kedy vypadli. Už v tejto chvíli, keď si na nich klikneme, tak by Santa Clara State Championship, no už skrátka nie sú v tej sérii a už nie sú v najvyššej brazilskej súťaži, dostúpili. Aj vďaka tomu bol Ronej naklonený k tomu, že by k nám prišiel. Zmluva mu vypršala na konci roka 2022. Ja som si nedra podpísal na 2000 eur mesačne a vyzerá to, že aspoň podľa hodnotenia že realizačného týmu by mal byť schopný okamžite ísť do základu. Ja som s ním zatiaľ odohral jeden duel, ten proti Herkulesu, má tam hodnotenie 6,9. Nie je zlé. Castillo, keď ho striedal, tak mal trošku lepšie hodnotenie. No, keď sa pozriete opäť na jeho atribúty, tentokrát sa už jedná aj o fyzicky celkom zdatného hráča, jedine tá sila je nižšia a fyzička je nízka, ale tá fyzička to sa prejaví až keď bude starší, tak by to malo postupne veľmi rýchlo upadať, tieto jeho fyzické atribúty mentálne slušný, technické atribúty len tam, kde to potrebuje. Keď si pozrieme, on by mal byť opäť ten stredný záložník s tým teda, že môže byť aj trošku defenzívnejší, čiže môžeme ho tam viac stiahnuť, urobiť z neho ešte defenzívnejšieho hráča. Obrané zákroky 13, spracovanie 11, prihrávky 10, tie atribúty, ktoré potrebuje má dvojciferné. Celkovo je to taký hráč, ktorý podľa mňa vie zahrať každým smerom niečo. Nikde nie je dokonalý, nikde nie je nejaký veľmi, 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 veľmi dobrý, ale tie atributy, ktoré mám rád, tímová hra, rozhodovanie, téma vysoké, technické atributy, tie, čo potrebuje, má, výdrž cel, tiež celkom vysoká, myslím si, že by mohol byť slušný backup pre Castilla a možno príležitosne aj dostať pred ním prednosť. Všetko závisí od toho, ako sa bude dariť Castillovi, ako sa bude dariť Ronejovi, keď bude mať príležitosť a ako sa bude vyvíjať Abbas Samári. Ďalší hráč, ktorý k nám prišiel na voľno je Julio Serpa, ktorý vyzerá podľa svojej fotky, že na niečom fičí. Možno je to je dôvod, prečo z ďalekej Kolumbie prišiel k nám, v živote neopustil Kolumbiu, odohral tam 7 súťažných duelov v minulej sezóne odohral 2 ligové duely ako striedajúci hráč, bol slušným odnotením 6,9. Teraz u nás dostane príležitosť, ale musíme si počkať, kým sa vráti z reprezačného zrazu, pretože je s týmom Kolumbie do 20 rokov, pričom tá hra nejaký takýto. Neviem, či to je kopa Amerika pre 20 ročných, lebo sú tu všetko do 20 rokov, ale volá sa to Sub-17. Povedal by som podľa názvu, že by to mali byť 17 ročný, ale teda nejaký takýto juhoamerický turnaj hrá za Kolumbiu, čiže chvíľku si počkáme, kým uvidíme Julia Serpu, ale 3 hviezdičky, potenciál, možno až 5, opäť mladý hráč, ktorý pokiaľ bude na sebe makať, mohol by sa vypracovať na veľmi, veľmi dobrého hráča. Jeho problém je, že je udomásnený skôr na pozícii ofenzívneho záležníka, ktorého my nehrávame, ale prepracovávam ho na falošné krídlo, kde s výnimkou niektorých atribútov už je celkom prichystaný. Dúfam, že tie čísla, ktoré sú na takéto 6, 7, že mu pôjdu nahor. Má očividné slabiny vo svojej hre, ale myslím si, že by na náš level mohol byť celkom dobrý a mohol by časom nahradiť Jose Antonia Gonzálesa, ktorý čoraz častejšie koketuje s myšlienkou, že by odišiel, takže mám isté obavy o to, či tu udržím Jose Antonia aj v ďalších 2 troch rokoch a Julio Serpa mi mohol byť taká periodzená náhrada za ňoho, ale uvidíme, ako sa mu bude dariť. S troškou šťastia mu bude jeho cena narastať a ak náhodou González u nás zostane a bude naďalej dominovať a bude naďalej podávať veľmi dobré výkony a Juliovi sa nebude páčiť pozícia náhradníka, tak na ňom budeme môcť aj celkom slušne zarobiť. Takže Julio, vitaj v klube a dúfam, že budeš u nás mať šťastnú a dlhú kariéru. Posledná posila, ktorú som priviedol, tentokrát opäť len na hostovanie z Deportivo Čabata sa piatá, k nám prišiel Hugo Kuenka, alebo kuenca. Je to opäť mladežnícky reprezentant, ale ešte tu nemá žiaden štart, ale ja som ho objavil práve v paraguajskej 20 kde som si všimol, že stále má juniorský kontrakt a bol ochotný sa baviť o hostovaní. Klub, ako náhle som mu ponúkol celú jeho mzdu, tak povedal áno, nech ide kľudne k vám. Opäť, keď sa pozrieme na tú pozíciu, ktorú hrávame, tak Hugo je ešte o niečo lepší, má už hotové čísla na niektorých e, dôležitých atribútoch. Rovnováha, zrýchlenie, toto je jeho slabina, a takisto zakončovanie. A všimli ste si možno, že González je dosť často v highlightoch vpredu. Takže z toho dôvodu my budeme potrebovať u nášho falošného krídla, aby mal dobré hodnotenie zakončovania, dobrý je tento atribút. Takže na ňom pracujeme, plus ho teda pretvárame na falošné krídlo. Neuvidíte ho dneska, lebo takisto je zranený, ale v priebehu dvoch, troch týždňov by sa mal dostať do týmu. Takže dúfam, že v jednom z najbližších videí sa už na ňo pozriete. Opäť sa jedná o hráča, ktorý by mal suplovať toho náhradníka pre falošné krídlo. Je tam teraz viacero adeptov, je tam Julio Serpa, je tam Kuensa, je tam jednoznačná jednička v, na pozícii falošného krídla a to Jose Antonio González. Som zvedavý sám, ktorý z týchto hráčov bude podávať lepšie výkony. Pochopiteľne González má neohrozenú pozíciu, ale bude tam postupne skúšať týchto hráčov a Kuen sa tým, že je len na polročné hostovanie a ja som nevedel, aký má potenciál, nemohli sme ho skautovať, ale keď tam prišiel, tak vidím, že už veľmi sa zlepšiť nemôže, že už veľmi vyšší ten jeho potenciál, alebo tá jeho aktuálna schopnosť nebude tak je u mňa na takej úplne tej najvedľajšej kolaji. Radšej budem preferovať hrať Julia Serpu, ktorého môžem vypracovávať a ktorý je náš kmeňový hráč, ale v prípade, že bude hrať veľmi zle, tak je tu Hugo Cuenca, alebo Cuenca, alebo kuenca, budeme ho volať Hugo, ktorý by teoreticky nemal mať žiaden problém zaskočiť, keď bude treba. Po svojom živote odohral minulú sezónu 21 duelov, ale 19 krát do striedačky, bol to naozaj impact sub, jeho úlohou bolo naskakovať z lavičky. 6,81, jedna asistencia, nie je to úplne ideálne, ale myslím si, že tým, aké má dobré atribúty na tú pozíciu, ktorú my ho chceme využívať, by mohol byť platným členom týmu. Uvidíme. No a to je všetko. Ako som vravel druhýkrát, nie prvýkrát, prvýkrát som klamal, ako som vravel druhýkrát, nie je tu veľa tých hráčov na krídla, v podstate len Godwin Akbevor, ale z neho som veľmi nadšený. Takisto som rád za tie posily, ktoré k nám prišli natrvalo. Ronej, u toho som si nebol istý, ale 3,5 hviezdičky za 2000 eur mesačne, veľmi dobrá kúpa. Serpa, zasa je na reprezentačnej prestávke, čiže je to ten prípad Vargasa a jemu podobných, ktorí v rozbehnutej sezóne si chodia reprezentovať, ale dúfam a verím, že aj Julio Serpa bude dobrý hráč. No a Abbas Samari, to je taký klenot, ktorého som k nám priviedol, ghánsky reprezentant, možno si všimli, že je to taká tematika tých uh, afrických hráčov a to ešte nejaký ďalší prídu aj na záver uh, tejto sezóny. Podpísal som niektorými hráčmi, ale tých si predstavíme až vo videu, kde budeme ukazovať posily na ďalšiu sezónu. Tak uh, Abbas, hanský klenot, ja si myslím, že to 2,5 hviezdičky je trošku podhodnotenie jeho schopností, Pravdepodobne preto, že niektoré tie psychické atribúty sú nižšie a teda nie je mentálne až taký vyzretý, ale v 18 rokoch je to pochopiteľné. Snáď ho nebude veľmi fyzička brzdiť. Ja si od neho veľa slubujem. Takže toto by boli naše posily. Hráči, ktorí odišli, tak Garcia odišiel na hostovanie, pričom nám dokonca preplácajú celú jeho mzdu platia mu 6750 eur mesačne plat, to je 90% z jeho platu a plus k tomu ešte 750 eur poplatok. Čiže dokopy, keď to sčítate, je to 7500 eur. Aspoň sme sa takýmto spôsobom zbavili hráča, ktorý o, podobno už veľmi nehral a u ktorého chcem, aby mu ten kontrakt vypršal a mali sme od neho pokoj. Nebol som s ním spokojný. Na tréningu sa väčšine flákal. Svoje príležitosti, pozrite sa, dostal 4 šance. 6,57. Nie je o čom. Andres Garcia mal odísť a odišiel. A Karasedo, to je hráč, ktorý ma takisto sklamal, vlastne, ak by vor prišiel ako priama náhrada za ňoho, pretože od Karaseda som si sluboval, že bude mať podobné čísla, ako mal v Lináre, to znamená okolo sedmičky hodnotenie, solidná možnosť na pravú, na pravú, stranu zálohy, ale to nepredvádzal, 5 možností dostal, 6,44, Veľkú dôveru, ktorú som mu dal, sklamal a tak odišiel do štvrtoligovej Meridy, ktorá mu opäť, ak sa nemýlim, platí, áno, platí mu celú mzdu, takže nás nič nestojí a asi mu necháme vypršať kontrakt. Neviem, musel by podávať veľmi, veľmi dobré výkony v Meride, aby som zvažoval, že s ním predlžíme, lebo už je starší, kvalita mu dosť klesla tým, ako sa zlepšuje neustále náš tým a to čaro, ktoré mal podľa mňa vo svojom predošlom klube v Linares u nás stratil a nehrá zkrátka dobre. Takže s týmto hráčom som sa celkom rád rozlúčil. Toto je hráč z juniorky, ktorý je na osťovaní. Takže to by bolo asi všetko z hráčov, ktorých som priviedol a ktorých som sa zbavil. Je tu ešte jedno meno, ktoré bude vystupovať v najbližších videách a to je ten junior, o ktorom som hovoril úplne na prvom videu k tejto sezóne. Martino je, ktorému síce teraz všetko padá, ale darilo sa mu veľmi v juniorke, tak som ho vyťahol k nám nahor. Odohral už dva duely do striedačky, veľmi mu to zatiaľ nefunguje, 6,5 a aj v pohári som ho striedal, 6,5 takisto, čiže trošku mu to trvá, je ešte dosť, dosť pod priemer. Mal už 1,5 hviezdičky, preto som ho vytiahol. Teraz asi tým, že prišli noví hráči, mu to trošku spadlo a je naspäť na jednej hviezdičke. Ale pomaličky, pomaly sa ho snažím zapracovávať do týmu. Nech odohrá nejaké tie zápasy. Trošku ma mrzí to, že naozaj vedenie Lopty 4, to on môže byť koncový hráč, ale vysenutý útočník. Je tu strašne veľa dier v jeho hre ale je to odchovanie, dáme mu šancu, uvidíme, ako sa vypracuje. Takže Martino je momentálne takou piatou a šiestou možnosťou do útoku. Keď sa nám bude dariť, keď bude zápas relatívne jednoduchý, tak vtedy Martino príde na ihrisko a dúfame, že sa chytí. Ale podľa mňa to nie je žiadny level brania misu a jemu podobných z nášho Artme universu minuloročnej série. Takže toto by bolo všetko o hráčoch, ktorí k nám prišli, ktorí odišli, ktorým dávam šance. Poďme sa už konečne pozrieť na to, na čo určite všetci čakáte a to je ukázať si aj tie posily priamo v akcii, pozrieť sa na to, ako dopadne náš zápas proti Kádizu, jeho bečku, ktoré sa nachádza veľmi nízko v tabulke na 19. priečke. Základná 11, s ktorou vybehneme na nášho supera, bude pozostávať v tejto chvíli zo známych mien plus Akbevora ako novej posily doprava. že máme v útoku TV za Dubem. TV, vy čo sledujete storička na Instagrame a Facebooku, viete, ohlásil ukončenie kariéry, takže toto je posledná sezóna, Dúfajme, že sa s nami rozlúči ďalším dobrým výkonom a súbojom o postup do vyššej súťaže. Vedľa neho teda Dube, jediný hráč, ktorý vie dávať góly, v tejto chvíli má 11 gólov zo 16 štartov. Pod ním, ako som sloboval, taká hašina na nezvyčajnej pozícii, ale má tam dobré čísla, pozrite sa na to. V centre sú horšie, ale zvyšok je slušný. Vie mentálne atributy, ale tak má, má svoj vek, má iba 17 rokov, takže tam to bude vždy s ním trošku komplikovanejšie ale myslím si, že by to mala byť slušná možnosť doľava, pretože ani IRD tam nehrá dobre, ten hrá otrasne 6,54. Keď som dal Gambovi príležitosť, pretože sa ako mu to padá, dostal na ako ZL v poslednom dueli iba 6,5 hodnotenie. Takže neviem momentálne, koho tam dať doľava. Hráč, ktorého chcem veľmi získať na hostovanie, nemá záujem, napriek tomu, že som to už trikrát skúsil, trikrát to jeho klub odsúhlasil, on trikrát povedal, že nie. Že pravdepodobne budeme takto musieť hasiť túto pozíciu tým, kto zrovna bude mať formu. Je možné, že aj Jose Antonio González sa tam presunie a niektoré z našich nových posíl dostanú príležitosť na tom falošnom krídle. Aj to je dosť reálna možnosť. Ak taká Haši mu nevíde táto pozícia, takže dúfajme, že vyjde. Vedľa neho v zálohe teda González. Teraz zase neprisol z Castillo. V minulom dueli štartoval Ronej, náš nováčik. Je možné, že sa prestredajú počas tohto zápasu. A vpravo bude Akbevor. Jeden zápas, jeden gól. Pod ním v obrane Cruz, Hernández, Ovona, Binu. Hernández a Ovona po dlhšej dobe hrajú spolu, pretože chvíľku bol zranený Hernández, potom bol chvíľku zranený Ovona. Slušne ich nahradili aj Parla, aj Čika, takže nemal som nejakú veľkú boliestku tu na tej stoperskej dvojici. Horšie je to už s našimi krajmi. Cruz mal dobré výkony, ale potom to zase začalo padať nadol. 6,4, 6,5 z posledných dvoch duelov a Binu takisto to nie je ideálne 6,7 a 6,7 ale jeho náhradník hrá o dosť horšie Rubem Jem, keď sa pozrieme na jeho výkony 6,5, 6,7, 6,4 ten hrá naozaj, naozaj zlé, takže Binu je tá lepšia možnosť, alebo to ako sa to hovorí, volím menšie zlo Binu je to menšie zlo, ten slabší hráč ktorý ale má dobré výkony No a v bránke bude Bajeste, ktorý s nami podpísal nový kontrakt, takže bude to s nami ešte nejaký ten rôčik dlhšie na striedačke, nespokojný Irisibar, nespokojný Parla, Echaburu, ktorý by mal byť takto, Rubemiem, Ayerdy, Ronej, Samari, to sú naši dvaja nováčikovia, Gamboa, Moduniang, Fo, Martinoje a Ruben Campo. Vidíte, že aj dopredu mám tých možností habadej, takže kedykoľvek budeme potrebovať, tak tam viem priviesť nejakú zmenu nejakého iného hráča, pretože to, čo nás najviac páli, je premenanie šanci. Naši útočníci nedávajú veľa gólov, naháňame to gólmi záložníkov a obrancov, čo je zlé. Ja teda to dúfam, že niekto sa pridá k Dubemu a tiež začne dávať góly. V tejto chvíli najbližšie k nemu má TV so 4 gólmi. Zo so zvyšných útočníkov Niang 2 góly, ale obadal z pozície krajného záložníka. Fó 0, Martino 0, Ruben del Campo 0 a Galeano ten dal tie svoje 3 góly, ale je takisto zranený na 8 dní až 2 týždne. Tu môžete vidieť, že viacero našich hráčov je aj zranených, takže máme trošku krízu, ale nedotko sa to tých hráčov, ktorí idú, ktorí by mali mať tú pozíciu váčku, ktorí idú rovno do základu, už ale bez ďalšieho zdržiavania. Poďme sa pozrieť na samotný duel. Tým je celkom dobre naladený, ideme hrať proti týmu, ktorý má naozaj zlú formu. V tomto zápase by sme mali pekne s prehľadom zvýťaziť. Ak to bude o tie tri gólia viac, tak sa aj spoločne pozrieme potom na duel s madrickým B. -čkom. Teraz je tu šanca. González, taký filigránsky lobík, skúsil nad Nanda, ale trafil len konštrukciu bránky a nebol teda z toho gól, ale vidíte, že tá šanca mala celkom vysoké XG, už sme tretinu gólu mohli skórovať, teraz je tu ďalšia akcia, 12. minúta, Castillo beží dopredu, krásne našho Dubeho, Dube jediný na ktorý vie dávať góly a Prince Dube! Prince Dube, gole, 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 gól dáva na 1-0 pre náš tým, 13. minúta, úvodný gól, Začína to veľmi dobre, taká hašibou súčasťou tejto akcie, aj keď to bola len naťukávačka na Gonzálesa, Castillo to celé vymyslel a princ Dube sa pred superovým brankárom nemýlil. A poďme teda rovno aj do tej našej druhej taktiky, do pokojku do rozvaha. Neviem, či som vám to spomínal, spravil som tu jednu maličku zmenu a to je, že priamoča rozprihrávok som dal na štandard a nie na dlhšie nakopávané lopty. Opäť, aby sme trošku viac držali loptu, boli sme takí solidnejší v defenzíve pomáha to celkom, keď prepneme na túto defenzívnu taktiku, tak e, málo kedy má super veľa highlightov, ale stane sa, že vyrovná a potom naspäť musím prechádzať do tej útočnejšej. Uvidíme, čo bude teraz. Gonzále sa pekne prebil a nám doho vychytal. Prvý počas vyzerá veľmi dobre. Úvodná polhodina patrila trom gólov, kam našich hráčov. Z toho jeden gól sme aj dokázali vyťažiť. Tento rohový kop vyzerá, že nič z neho nebude. Ešte Castillo rozmýšľa, čo by spravil. Niko sa pri jeho oberaní zranil a tak končí tento highlight. Niko naozaj museli dať dole z ihriska, bol stiahnutý. 37. minúta a Nando rozohráva, super, nakopáva loptu, ale tieto tu by mali byť naše. Je to tak, Hernández vyhral hlavičkový súboj. TVS vysúva Dubeho, Dube môže skórovať. Toto robí väčšina útočníkov našich a to je z očí voči Brankárovi prestreluje superovú svetiňu, ale je tu Dube šanca na reparát znova vychytaný, Nando ho vychytal koľko máme XG, myslím si, že už aspoň 2 by sme mohli mať zahadzujeme šance, toto je utrpenie, toto je to, čo zažívam pri každom dueli s výnimkou tej porážky proti Fuenla Bráde tam sme lepší neboli a tam sme highlighty nemali, aj keď Del Campo mohol dať na 2-2 v istom okamihu ale teda toto zahadzujeme tie šance, pozrite sa to, čo sme dali gól, bola menšia šanca ako to, čo mal Dube v dvoch highlightoch po sebe. Hmm, nemôžem ich ale karhať. Nehráme zle. Ne, takže môžem povedať toto. Sme na v skóre, máme prevahu, vyhrávame o jeden gól. Zaslúžime si to, vzhľadom na to, aké šance tvoríme. To všetkých potešilo. Godwin Agbevor, trošku trema pred kamerou, nedarí sa mu zopakovať jeho úžasný výkon a... Pôjde za to aj dole? Ale takisto Binu má problém, iba 6,4. No to je ten môj klasický problém, že jedna strana zálohy hrá otrasne, no viete čo, pôjde dole Godwin, príde miesto neho Niang. Takže tento debut pred kamerou veľmi nevyšiel, slabší výkon od Godwina, uvidíme, čo prinesie druhý polčas. Teraz González vymýšľa nejakú akciu, posunul Castillovi, Ovona, otvoril priestor pre Dubeho, znova je lopta u našich záložníkov, González pekne prenaša hru na Nianga, Uvidíme, čo my myslí Niang, Centrum nenašiel žiadneho svojho spoluhráča. Naopak teraz sa musíme brániť, ale prekazili sme nakopovanú loptu veľmi rýchlo. González teraz prešiel cez Lautara. Centruje, tu je TV za Carlos TV detko na svojom dôchodku v africkom Maroku dáva svoj ďalší gól, je to už tuším 5. gól v sezóne, sa mi zdalo, že sa tam videl. Takto González predbehol Lautara, ten sa k nemu naspäť vrátil, ale znova ho dostal González a na bližšej tyči našiel TV za jest toho vedenie 2-0. Dovolím si povedať, že González je jeden z najlepších hráčov v našom týme. Aj to tu vidíme 7,5, bolo teraz to 7,4. Trošku mu odchádza kondička, viete čo? Predstavíme si ďalšiu posilu v našom týme a pošleme tam Abesa Samariho. Je pravda, že on vie hrať dobre ako zaťahnutý tvorca hry, ale má celkom slušné atribúty aj na falošné krídlo. No a darí sa nám celkom... Je čas asi je čas, príde tam Martino je, náš junior, predviesť aj on. Možno dúfam konečne trošku lepší výkon. V juniorke sa mu veľmi darilo, dával góly, myslím, že mal priemer gól na zápas, keď som ho ťahal do nášho Ačka, do seniorského týmu. Tam sa zatiaľ nechytil, ale je to mladý hráč, má čas, teraz je pri lopte. Vymenil som tu s Niangom a ide sa Nia! Martino, je yeah! po písúvačke od Nianga, dáva gól a teda náš junior sa konečne gólovo presadzuje. 69. minúta, možno bola ešte 68. Pozrieme sa na to pozrieť. Takto dal Niangovi ten krásneho ho vysunú a je z prvej, toto je úžasný gól, keby sa toto stalo v realite, z prvej prestrelil superovho brankára, vyhrávame 3-0. A v tejto chvíli sme veľmi blízko toho, že si na kameru dáme aj duel proti Realu Madrid. Toto video má už pol hodinu a bude mať ešte viac. Aspoň takto vyzerá, no uvidíme, čo bude z tejto akcie. Pri, pri, lopte ďalší nováčik Samari, posúva dozadu Hernandezovi. Hernandez vymýšľa, čo by s loptou spravil. Samari, Takahashi. Takahashi má celkom dobrý výkon. Aj keď teda, tuto vidíme, je 6,6 nič nepokazil, preto som si dovolil povedať, že má za sebou celkom dobrý výkon, ale číselne to vyzerá opäť na biedu. Teraz je vyhral hlavičku TVS, pokusil sa obstreliť Nanda, ale lopta opäť možno lízla brvno, no neskončila v bránke. Máme 5 minút do konca, môžeme ešte ďalších dvoch hráčov poslať na ihrisko. Rubem Jem, miesto Binuho, no a vlastne je tu už len ako nováčik, ale na tú chvíľku ho tam nebudeme dávať. Viete čo, Takahashi, nie je to ono, príde miesto neho, Jose Luis Gamboa a týmito striedaniami zakončíme zásahy do taktiky a do rozostavenia, môžeme na záver začať trošku zdržiavať, aj keď to nie je nutné, vyhrávame, zdá sa presvedčivo, šanca dve minúty do konca, možno pridať čtvrtý gól, možno nejaký taký kontaktný gól pre supera, Uvidíme, u koho to skončí, ale zatiaľ Kádiz nemal ani jeden highlight, ani jednu šancu. A teraz to vyzerá opäť na postupný útok našich, ale zlá vysúvačka od Samariho, nenašiel v nábehu jeho. Teraz nakopovaná to na druhej strane, postarala sa o to naša dvojica Ovona Hernández. Hernández posúva na Samariho, Gamboa, Tevez. Tevez jemu. tu nabieha Samari a Samari môže dať tiež svoj debutový gol. Samari. Je to pravá, ak bolo to vidieť, že sa nie úplne dobre cítil na tej ľavej strane, aj to kopal pravou nohou, neprekonal superového brankára. A tak, zostáva skôr nezmenené a druhý polčas končí výsledkom 3-0. Strely na bránu vyrovnané 5-5, naše šance boli väčšie, možno sme si nezaslúžili dať 3 góly, ale minimálne 2 góly sme si zaslúžili, videli sme tie šance, ktoré zahadzoval Dube. Vyhrali sme teda 3-0, gólmi Dubeho TV za a jeho. Toto som ešte asi nevidel. Všetci naši útočníci, ktorí boli na ihrisku, dali gól. výnimkou Nianga, ale ten na gól prihral že každý jeden hráč, ktorý má potenciál byť útočníkom, sa podielal na nejakom góle v dnešnom duele a vďaka tomu sme vyhrali 3-0 a znamená to aj to, že pôjdeme na madridské B, -čko. dobrá práca chlapci, bolo to dobré, trošku ma mrzí, slabší výkon opäť našich krídiel, taká Hašiho Akbevora. Začínam si myslieť, že by som mal zmeniť tie pozície záložníkov, ale to, čo mám v hlave ako nápad, je, že by to boli invertovaní záložníci, invertované krídla. To znamená, že by sa ťahali do stredu a uvoľňovali by priesta na krídlach pre našich obrancov, ktorí ako tak dobre výkony podávajú. Lenže to by znamenalo, že potrebujem ľaváka doprava, praváka doľava a na to v súčasnosti ešte nemám. Prichystaný úplne tým, ale je možné, že v budúcej sezóne dôjde k nejakým zmenám, lebo aj minulú sezónu sme mali s výnimkou možno Gonzálesa na ľavej strane, sme mali vždy problém dať nejakého hráča na to krídlo, aby podával dobré výkony. No ale vďaka tejto výhre sa držíme na štvrtej priečke so 40 bodmi. Máme trojbodový náskok na Kordobu, ale tá má zápas k dobru, môže sa na nás späť dotiahnuť. Lugo iba remizovalo z Atletico Baleares, dokonca prehrávali 1-0 v nadstavenom čase vyrovnávali na 1-1, takže už len jeden jediný bodík na nich strácame. Vyzerá to celkom dobre, vyzerá to, že by sme si naozaj tú miestenku v play-off mohli vybojovať, ale ešte je trošku predčasné o tom hovoriť. Idem teraz absolvovať všetky tlačové konferencie a posunieme sa na duel proti madrickému béčku. Napriek tomu, že video už bude dlhé, pekná správa mi pípla, jej sa stáva najmladším strelcom gólu v histórii týmu Melia. 16 rokov a 210 dní, bol to teda jeho tuším 4. súťažný zápas v našom drese, je to tak 0-3, 0-1, kedy sa mu podarilo skórovať Dúfajme, že to naštartuje trošku raz do jeho ale už nejdeme zdržiavať, ideme rovno na ten duel proti Real Madrid Castilla. Tak sa ideme skúsiť pomstiť e, madridskému Bčku za tú porážku, ktorú nám uštedrili na začiatku sezóny. Tuši sme od nich dostali 5 gólov, nie? Áno, 5-2 sme prehrali. Ich kvalita týmu je stále veľmi vysoká. Trošku slabší brankári, iba 3 hviezdičky, ale zvyšok veľmi vysoká kvalita. Rainier, Aribas, to, to sú hráči 4,5 hviezdičky, Gia Blanco, veľmi ťažko sa ich bude brániť, ale pozri sa na to, niektorí hráči podávajú otrasné výkony, napríklad Gutierrez 6,54. Niektorí majú ale veľmi dobré výkony. Sám netuším, prečo sú až na 9. mieste. Ešte aj ich hráči hrajú dobre. Ale zjavne im to nie úplne funguje. Tak dúfajme, že sa dokážeme postarať o maličké prekvapenie aspoň v mojich očiach a to je bodovať proti tomuto týmu. Inak len tak pre zaujímavosť, Ačko Realu Madrid skoro vypadlo z pohára proti Lugu. Teraz hrali až na pokutové kopíky, dokázali vyradiť, keď Nunes v 93. minúte v dostal Lugo do vedenia a len Mbappé vyrovnal v 101. minúte a na penalty sa Lugo dvakrát mýlilo, Real Madrid ani raz a postúpili teda LTT cez nich. Lugo vyzerá, že má veľmi dobrú formu, Myslím si, že by nebolo spravodlivé, keby sa nám podarilo predbehnúť Lugo. Podľa mňa hrajú lepší futbal, hrajú lepšie ako my, v priamom súboji nás porazili, ale futbal je nespravodlivý. Ideme teraz na duel proti teda bieleho baletu. Nespravil som veľa zmien, doľava som dal Gambo, doprava Nianga, ale vzadu som nemenil našich obrancov, lebo Rubemiem hrá vždy zle a za Krúza nemám nikoho, pretože sa je zranený, Vasquez je zranený, chýbajú mi tu nutne, nutne hráči do, do lava. Pracujem na tom, aby som niekoho priviedol. Je to napríklad na skúške Ronaldo Johnson, ktorý vyzerá byť veľmi dobrý. Mal by byť kvalitou lepší ako Cruz, Sambisa aj Vasquez. Vyzerá skvele. Neviem ešte, aké peniaze si požiada. Je dosť možné, že to bude nechutne vysoký plat. Ale nenahneval by som sa, keby k nám prišiel. Uvidíme, ešte som s ním sa nerozprával o mzde je teda momentálne u nás na skúšku 4 viezdičky, mohol by byť dosť dobrý, ale v tejto chvíli, v tomto zápase s ním rátať nemôžeme, takže je tu Cruz, Pránky ostáva Bajeste, zvyšok týmu na lavičke sa nič nezmenilo, len sa vymenili teda hráči, ktorí nastúpia v základe a ktorí budú čakať na striedačke. Poďme sa teda pozrieť na tento zápas Gamboa, je trošku horšie fyzicky pripravený, ale dúfame, že to zvládne v zostave, je tu stále Reynier, je tu Blanko, je tam aj zlehrajúci Gutierrez, ale bohužiaľ nastupujú v, vo svojej najsilnejšej možnej zostave. Aj tu môžete vidieť, že asi sa postupne dostávajú do formy, možno preto majú také dobré hodnotenie, alebo sú na treťom mieste v aktuálnej forme. My sme prví, ukážme im prečo sme prví, na niekoho to zabralo. Hernández je tu stále samolúbý, tak skúsme na ňo a všetkých ostatných hráčov, ktorí nezareagovali na úvodný príhovor, im napumpovanými pestiami povedať, že im dôverujeme, Hernández už nie je samolúbý, dá sa povedať, že aj väčšina z výšku týmu sa chytila, takže môžeme ísť na samotný duel, dokonca je televízny, to som si ani nevšimol, máme tu jednu jedinú porážku, to by mala byť, áno, to je tá pohárová prehrá s veľmi silným súperom, Castilla má takisto jednu jedinú porážku, takže bude to súboj tímov v slušnej forme. Začínam sa trošku báť, myslel som si, že bude na tom horšie Castilla, ako v skutočnosti je. Pomaličky, pomaly rastú teda tabulkou nahor. A máme príležitosť sa pomstiť za tú porážku 2-5, ale máme aj príležitosť znova dostať neslušný výprask. Uvidíme, ktorá z týchto možností to bude. 14. minúta, loptu v držaní má náš súper. Gamboa tu napáda rozohrávku súpera, ale nevyzerá to, že by sme sa mali dostať k lopte. Reinier vysúva Aribasa, Binu ho nedokázal zobrať. Center, hlavička a bola to tyčka alebo brvno, čo zazvonilo v ušiach nášho brankára. No stav zostáva nezmenený, skúsime chlapcov trošku povzbudiť. Teraz je tu autové vhazovanie na superovej polovici. Cruz pošle do 16. To a máme pokutový kop. TVS sa nemýli. TVS sa zatiaľ nikdy nepomýlil z jedenáctky a TVS dáva gól. Bude mi chýbať tento 100% strelec pokutových kopov, až zavesí kopačky na klinec. Ale zatiaľ ho tu máme a v 19. minúte sa dostávame do vedenia 1-0. Asi nie je úplne zaslúžené, ale je to tu. Prepíname na pokojku, rozvaha, na druhú taktiku a budeme dúfať, že to zvládneme aspoň do konca prvého polčasu udržať a možno znervozne super a budeme mať väčšiu šancu uhrať dobrý výsledok. Teraz držíme loptu vzadu, ovona posúva doprava na Nianga, Niang hľada komu by prihral, nakoniec dáva loptu dozadu, ale Castillo nakopovaná na princa Dubeho. Prince Dube! Toto je tak úžasný útočník. V kontexte formy našich ostatných útočníkov je neuveriteľné, čo člen kráľovskej rodiny, list na tých stromov, princ Dube dokáže v našom drese, podstrelil superovho brankára, ten nestihol byť dostatočne rýchlo na zemi a vyhrávame 2-0, v live tabulke sme dokonca na tretej priečke, preskakujeme Lugo, ale Lugo ešte nehrá, nehralo ani nehrá v tejto chvíli svoj zápas. Zdá sa mi, že my sme jediný duel, ktorý sa hrá dnes. Neviem, prečo to máme tak, ale je to tak. No, vynikajúci výkon. Zakrikol som to. 30 sekúnd do konca. Real Madrid sa ide pokúsiť dať gol do šatne. Rodrigo, a ste von, dobre. Podarilo sa nám dostať loptu preč z nebezpečenstva. Ešte Real Madrid kombinuje a snaží sa niečo vymyslieť. Blanko Reiner, ale je tu koniec. Rozhodca zapískal koniec prvého polčasu. A teda vyhrávame 2-0. Super, ešte netrafil ani raz bránu, ale boli tam minimálne dvakrát. Konštrukcia bránky, Paul Bajes nás takisto trošku podržal, hodnotenie 6,8, väčšina týmu má dobré, veľmi dobré hodnotenie. Skúsime chlapcom povedať s rukami v bokoch, aby nezaspali na Vavrínoch, to sa nedá. Kedy, kedy, im to môžem povedať? Ruky v kapsách, dobre. Je dôležité zostať sústredený aj na druhý polčas, nedovolte podľahnuť tomu pocitu, že sa nám darí a že sme lepší. Jose z Gambo a žltá karta naše problémy na ľavej strane zálohy pokračujú. Sú tam dve možnosti, ARD a e burú, ale Echaburu je pravák. Pôjde tam ARD? Alebo viete čo, dostane taká druhú možnosť, a to len preto, že defenzívne krídlo je trošku defenzívnejší ako IRD, tak by mu to malo viac svečať. Dúfajme, že nepodá opäť zlý výkon a nebude cez neho veľa akcií supera vedených. Teraz je tu highlight, ktorý začal si držaním lopty Madridu, ale teraz ju máme my a Castillo vymýšľa, čo by spravil s loptou. Hernández, Cruz, Tevez, González, pekne sme to vykombinovali. Prince Dube má šancu dať na 3 ale bohužiaľ ho super vychytal. Luis, trojhviezdičkový brankár, ktorý by mal byť teda slabší ako Bajeste, dokázal z voči v oči Dubemu udržať stav 0-2, chcel som povedať čisté konto, ale on už dva góly dostal, takže dokázal aspoň na teraz udržať supera v hre. 66. minúta, poďme striedať, Binu, žltá karta 6,5, príde tam Rubem Jem, taká až sa zatiaľ nechytil, 6,6, bohužiaľ. No a nemám moc čo iné robiť, tak ešte môžeme Nianga stiahnuť a dá tam opäť šancu Godwinovi. Takže zasa tí hráči, ktorí hrajú najslabšie v našom týme sú naši krydelníci či už vľavo, alebo vpravo. Neviem, čím to je, že tak zle hráme, ale je to proste tak. Začneme trošku zdržiavať. Je 15 minút do konca a máme na dosah veľmi dobrý výsledok. 5 minút do konca, začneme zdržiavať. Abba Samari môže prísť miesto Gonzálesa, ale spravíme z neho defenzívnejšieho hráča. Spravíme z neho dynamického záložníka, ktorý bude behať hore-dole po oboch stranách. No a ešte nejaké zdržiavacie striedanie môže byť. Carlos TV pôjde dole a príde miesto neho, môže prísť miesto neho Fó, ktorý je celkom dobrý hráč na tej pozícii čo to bolo? na tej pozícii falošnej deviatky, ale jeho manažer nechce, aby som ho na tej pozícii hrával. Teraz obrovská chyba vzadu. To zastavilo na tyčke. Tak toto som, ja som to už videl v bráne. Ale lopta pomaly, pomaličky došla ku tyčke a nakoniec z toho gól nebol, ale ešte je tu záverečných 60 sekúnd. Hernández nekompromisne vykopáva loptu spred Jardyho. 40 sekúnd, 35 sekúnd dokonca. Už by sme to nemali stratiť. Ovo na vykopáva loptu a dovolím si tvrdiť, že sa nám podarí poraziť Bčko Realu Madrid. O tom, čo sme v úvode s nimi prehrali 5-2, teraz to vyhrá, vyzerá na výhru 2-0. A je tu chyba v rozohrávke, že by toto bol ešte náš highlight. Dube bojuje s Čustom, ale Čusto to dokázal posunúť dozadu Luisovi. sa by už mohol teoreticky zapískať koniec. Ak Bevor, je tu koniec a vyťazíme 2-0. Tak toto bol veľmi pekný zápas, veľmi dobrý výkon od chlapcov. Jedinou kaňkou sú naše krídla, ktoré stále hrajú otrasne, ale stred pola to dokázal nahradiť. Zvíťazili sme po tom, čo Real Madrid v podstate nebol vôbec v zápase. Pozrite sa, na začiatku mali zo pár highlightov, ale iba 0,52, jedna jediná strela na bránu. My naproti tomu 1,5 XG, 4 strely na bránu, lepšie držanie lopty, úspešnejšie prihrávky. To som proti takému silnejšiemu týmu už dávno nevidel. Vynikajúco chlapci, excelentné víťazstvo. Ani ja som nám nedával až také veľké šance, ale podarilo sa. A vďaka tomu sme prerušili Skvelú formu kasty. My máme 4 víťazstva po sebe, podľa tohto tu, a budem tomu veriť, z posledných 5 odohraných zápasov máme 13 bodov. To mi nie úplne vychádza. A to bola to bol iba, bol iba ligová forma, máme tam tú remízu. OK, takže z posledných 5 ligových duelov máme 4 výhry a jednu remízu. Darí sa nám, predbehli sme Lugo, aj keď teda máme o jeden zápas navyše a je ešte možné, že sa Lugo výhrou dotiahne naspäť na tretiu priečku, ale vytvárame tlak na našich súperov. Máme teda v tejto chvíli veľmi pekné tretie miesto v tabulke. Poďme sa pozrieť na zápasy, ktoré nás čakajú a kedy sa naspäť vrátime v 16. dieli. No, milí diváci, Analizoval som, analyzoval som a myslím si, že sa vrátime až tu na úplne posledný mesiac, na úplný záver, to znamená májový finish. Primera divizión, kde sa rozhodne o tom, kde presne skončíme, podľa toho, aké tesné to bude, ako sa nám bude dariť. Možno tam zahrnieme aj tento duel 30. apríla proti Barcelone Bčku, ale pokiaľ bude Barcelona prvá, bez nejakej šance, že by sme ich mohli dobehnúť, a pre nás nebudú tie tri body veľa znamenať, tak ten zápas tam nedám, ale tieto štyri duely na záver, ktoré budú začínať veľmi silným lugom a potom slabšími týmami San Fernando 18., Algeciras 15. a Atletico Baleares 13. sa rozlúčime s touto sezónou a uvidíme, či sa nám podarí zabojovať a predlžiť si sezónu až do play-off všetko závisí od toho, čo sa nám bude dariť. Tuto v týchto zápasoch, pokiaľ by sa niečo udialo, náhly pokles formy, tak určite sa vrátim, aby sme si pozreli aj nejaké dramatickejšie zápasy, povedzme tu proti Andore, ktorá je druhá a Alkojano 11. alebo Gymnastik 2. na 7. Neviem, možno tu, ale skôr to vidím na tento úplný záver. Takže to by bolo všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Predstavili sme si nové posily. Dosť výrazne sme omladili káder, aj keď je pravda, že niektorí hráči prišli na hostovanie, ale máme tu natrvalo zo pár mladých juniorov, ktorí by nám mohli pomôcť o 2-3 roky potiahnuť tento klub na vyššiu úroveň. Zároveň ste videli aj dva veľmi podarené zápasy. Povinné víťazstvo 3-0 vonku proti Kádizu B a potom nečakane hladké víťazstvo 2-0 proti Bčku o niečo silnejšieho týmu ako je Kádiz proti Bčku Realu Madrid. Dúfam, že sa vám páčila dnešná epizóda, to je, z nej vše... to je dnes z nej všetko, majte sa pekne. Milí sukulenti, ďakujem, že ste si pre dnešnú zábavu zvolili moje video na miesto paródy na futbal Slovenskej najvyššej súťaži. Ak túto voľbu nelutujete, môžete v pozeraní pokračovať napríklad týmto videom, alebo si vybrať iné video z tohto playlistu. Ak sa vám páči tvorba môjho kanálu, neváhajte tomuto videu dať like, alebo sa rovno, staňte odberateľom a neujde vám žiadne budúce video. Futebol Zdar.